Z úvodných zápasov prvého ročníka amatérskej hokejbalovej ligy vás vítam pri sledovaní športu. V sobotu 31. mája sa na multifunkčnom ihrisku sídliska Juh odohrali tri úvodné zápasy sezóny amatérskej hokejbalovej ligy. Otváracím zápasom prvého ročníka bolo stretnutie Soccer Cafe Team proti družstvu Hecnutých Peciek. Toto stretnutie skončilo skóre 5-4. O góly víťazného družstva sa postarali Humaj a Molčan dvomi gólmi a Jud jedným gólom. Ďalším zápasom sobotnejšieho popoludnia bol duel Salamanders versus Red Devils. Tento zápas skončil vysokou výhrou družstva Salamanders, a to 7-0. Týchto 7 gólov dali Blaško 2, Palenčár 2, Galík, Jelenský a Klinko po jednom. Posledným stretnutím dňa bol súboj družstiev HC Rudná proti Losers. Tento zápas skončil skóre 3-5. 5 gólov víťazného družstva Losers nastrieľali Hauko 2, Bartok, Gazdík a Lukáč po jednom. Cez víkend futbalové družstvo mladších a starších žiakov vycestovalo za súperom do Čiernej nad Tisou. Zápas mladších žiakov skončil prehrou Rožňavského družstva, a to 1-0. Duel starších žiakov skončil bezgolovou remízou. V nedeľu 1. júna naše futbalové mužstvo cestovalo na stretnutie so súperom družstevník Veľký Horeš. Zápas prebiehal rovnomerne na oboch stranách ihriska, čo mu zodpoveda aj konečné skóre 1-1. Gól nášho družstva dal Milata. Cez víkend sa družstvo Reebok Spartan Team Slovakia zúčastnil dvoch pretekov v Liberci, kde sa ako družstvo umiestnili v oboch pretekoch na prvom mieste. Rožňavčanka Blanka Plačková obsadila druhé miesto v kategórii žien ako v sobotnejšom, tak aj v nedeľnejšom preteku. To je od nás pre tento týždeň zo športových výsledkov všetko. Na záver vám prinášame videopozvánku na významné športové podujatie, ktoré sa uskutoční 21. júna na futbalovom štadióne v Rožňave. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na vás aj na budúce. Dovidenia. Volám sa Tomáš Macinko a pozývam vás na stretnutie hviezd, ktoré sa uskutoční 21.6. v Rožňave. Ahojte, volám sa Martin Štrba. Týmto by som vás chcel pozvať na stretnutie hviezd futbalový turnaj, ktorý sa uskutoční 21. júna v Rožňave.